Takže dneska sme tu zase a toto bude odveta. Dnes tu budem kričať jak šalený. Proste natočíme zase Ace a budem hovoriť tak, aby ste to počuli, bo všetci nadávajú. Nic ste nevideli, Kasuál? Ideme. Možno to dnes nevyhráme. Ukážem vám dnes aj tú hlavu, potom natočíme motorky ešte, takže... Viete, čo som tu zistil? Že sa toho všetci v triede, čo sme my, boja. Všetci, ale že úplne všetci. Hej, tí, čo to vymysleli? Vymyslel to dajaký Turek z mesta. Keď neviete, vymyslel to dajaký Turek z mesta a keď neviete, čo je Turek, Turci, no, to je Turky, či Turci, čo to je za hovado, chodili po dedinách a mlatili ľudí s mečmi a bola pesnička, že jeden nabrusil dieťaťu mačetu a si odsekol hlavu. A to je taká pesnička, že bol u nás Turek a dieťatku som nabrusil meč. Prišiel a odsekol si hlavičku. Pekná kostička mu trčala z gebule. Takže asi tak. Hore, musíme ju stihnúť. Chcem, aby som vám ukázala, končíme. Poď ty šlepa. Tam vidíte, tam som ja. Tam tie bunky. Toto je asi všetko a lúčim sa s vami ja. Jak sa volám? Dortík! Oje. Počkajte. Ešte raz, lúči sa s vami Dortík a je to koniec, uje!